akcia. Ani vy neviete, ako správne strihať, či nasnímať reportážnu fotografiu? Účastníci našich workshopov to už vedia. Semináre počas Festivalu dobrých správ ponúkali tvorcom dokumentárnych filmov viacero možností na zdokonalenie sa, či už po technickej alebo obsahovej stránke. Rady rozdávali aj samotní porodcovia súťažných snímok. Aby to malo takú výpoveď, ako potrebuje, aby to nebolo príliš dlhé, príliš krátke, aby to malo tú emóciu, čo treba a ktorú chce z toho dosiahnuť. Určite by to mal potom dať niekomu pozrieť, kto tomu tiež trošičku rozumie, aby on získal odstup, lebo vy máte niekedy pocit, že ešte podržím ten záber, ale možno už ho bolo treba strihnúť. Techniku správneho strihu vysvetľoval prostredníctvom ukážok, ktoré ovplyvnili svetovú kinematografiu. Napríklad ma zaujala ukážka z Hitchcockovho filmu Čelustie, kde vlastne sme rozoberali scénu na pláži, kde vlastne dlho nebol žiaden strih, ale divákovi to vôbec nechýbalo, lebo to bolo tak dobre urobené. Workshop o dokumentárnom filme poukazoval najmä na dôležitosť prípravy a udržanie dejovej línie. Zistila som, jaká je skladba dokumentární tvorby a na co bych si měla dávat pozor, nebo naopak jakým způsobem vůbec tvořit dokument a nějaké nové pohledy a myšlení. Návštěvníci mali možnost vybrat si z workshopů, které se konaly vo velkej a malej kinosále a v priestoroch výstavy fotografií Vojtěcha Vlka. Autor snímok ponúkal svoje 30-ročné skúsenosti s fotografovaním a bližšie priblížil techniky fotenia. Pre televíziu Noé Veronika Balážová.